Volám sa Peter Halušťok. Som jedným z vás, tí, ktorí nie sú úplne spokojní s tým, ako sa tu na Slovensku žije. Som presvedčený, že táto krajina sa dá viesť lepšie. Korupcia a klientelizmus musia vymiznúť. Táto krajina má obrovský potenciál rastu. Volám sa Peter Halušťok. Voľte 10. marca číslo 52 na kandidátke obyčajných ľudí a nezávislých osobností.